A ja tu sa idem ľudí. Dobre, idem si zrobiť kávu zatiaľ, kým sa napojiť. Čoľko stojí 8 miliónov, keď chceš kúpiť Urgence Store? 80 eur, ty kogo. No hej, ten šark sa kúpujem. Dobre, je priebaný. Kde mám ísť? Jasné, Hyper SVK už je online. Lebo som zapol stream a našiel ma. Kde si? Urola? Ne, idem k Urolovi. No, som tu. My ideme už tam po tebe. Mám tam invite do roboty. Kde išiel, Laco? Laďo! Laďo! You play with us? Tak som išiel reštart. Ja som to nebol, že som bol na káve, čo si, ja som s... Sorry si. Nebude ja spraviť kávu. Tu máš minútu a pol, tak. On som pepl auto. Veľmi dobre mi to GeForce Experience nastavil. Čo? Vôbec mi to nelaguje. Never, never, čo si, to nikdy. Len to GeForce nie je... Nikdy som to nezažil, že by to dobre nastavilo, iba keď môže, že naozaj, že full. MSAA na 4, Dobre. Som nuka. To čakáme na Laco, ešte pozerám, či nejaké zľavy nie sú dobré. Reflection MSA x8. Že čo tearing mám, keď ešte... Lebo keby som nestreamoval, tak mi to pôjde, tak vieš. Ale keď ešte streamujem z grafiky, tak to už je pretlak, vieš.
Hej. Extrémuj cez CPUčko, ne? Nemôžem, čo si? Nezvládne to? No, ne, vôbec. Už teraz, keď streamujem cez grafiku, idem na 95% vyťaženie. Grafiku to dosť vyťažuje, no. Aspoň čo mňa to tak... No pýtaj od Hypera, love. Ty mi dáš... Ne, pošle chlapcu, chlapec fotku, jak vyzerá. Ty mi dáš zúradu práca. Ja ti dám kokot. Oh. Wow, you tell me when you're ready. Zarus, Hyper, vítaj späť. Koľko je hodín? 19.52. Danke. Je, yes, napojilo ma do session, že by mi dalo výzvu, že či sa chcem vážne napojiť na teba. A potvrdil si výzvu. Bol si istý? Musíš živoriť 300, však to som popredával auta, Hyper, to sú poctivé peniaze. Ešte ani to ti neveria, chlapci. Si poslal dačo už, Ro? Čo? Da. Neviem. Však si dnuka. Čo je vonku? Však si dnuka, čakaj, čak čakáme na Laca, ne? Dobre, Miško. Dobre bolo, ne? Koho tu je auto? Moje GT ako čierne, ne? Som napojený. Ja to hodilo dnuka, ty kokot. Dobre. Asi. Dobra. Poslal som ti, Láďa. Takže zase ojebuješ, Hyper, hej? Zase máš všetky. Ty si taký skurviak. Našiel som si svoje gesto. Áďa, môžeš to prijať. Čo mám prijať? Zaláco, nech zoberie associate, nech môžem štartnúť kolo. Dorezal som ťa, dobre, no. No ale fajčím ti tu, Laci. Čo komu tu fajčím? Rolovi. Rolo. Videl som, že špak na zem. Láďo? No? Čo sa deje? Čo však, ja som tu. Ale však nemáš zasov sieť. Zero, kúkaj. To pošli mi, nie? Však ho som ti poslal. Nemám ho tu, mal som tu iba invite do bunkra. A však pakil. Nech pozera ochrankár na mňa. Starý kokot má bad mobil. Tak to má najviac peniazy.
Robolhot. Ty kokot, jak to strašne vyzerá. Nie som načítaný. Ber tú kokotinu z toho mosta. Ja nemám Batmobil. Koho Batmobil? Čak rolo, ne? Aj určite Batmobil si kúpim, jak prvé auto. A koho to je? A zlatý. Nemôžem jazdiť zim. To tak to ďalšie, nie? Že tu má presne tiež kúpený. Ja nesom načítaný. Rozumiem. Tak ho nerozumiem. Musím zavolať, ne? No. Iď hec tam, Medlaco. Čo ste ma zrazili? Kokot jeden. V strede mosta zastaví. A vytlač ho tam mať hec. Díky. Robíte ten hejs? Hej, snažíme sa. Díky. Môžeš prestať, ty retardovaný kokot. Prečo idem opačne? Lebo si Roman. Máš aj vidieť opačne. My nejdeme opačne. To mi, že pieska to ukazuje. A však môžeš vidieť tam, a čak to je jedno. Potrebujeme ísť hore na diaľnicu. Shift. OK. Poprava. Tu doprava. Predpísala ti aj nejaké tabletky na hlavu, Laco? Doktorka. Nie, tie som musel vysadiť, aby sa nie... toto. Ja, že by sa nebili, hej. Na diaľnicu zniť. No. Že by ti nevytiekol mozog. Ten zvyšok. Jej. Prečo si taký Miško agresívny ku mne? Si kokotko. Ale prečo? Ty Roman. Ja on skade prišiel. Počuj, to kto má hen ten absolútne nestrategický bunker? Machraliar ho má. Do piče. Môžeš ty mať aj zúbecko, keď už pretlačiť ma. A nie je to simulátor, no. Však to je jak CS 1.6. Toto nie. A to treba sa ho ísť pýtať, že toto je jak čo, že GTAčko je jak čo. Sims, ne? Len so zbraňami. A za, no. Jazdíš na autách, Sims. Autík. O, okej, okay, Láďo, no, poď. To ľava trošku. O, frame dropy. Nám to bude trvať tak za 10 minút tam budeme. To však zlá som ideš, to som počítal s tým. Veron, pozeraj na seba, hej. Pozeraš? Ale za seba musíš ospiť. Pikok.
Ne. Dobre, to vy ste skade prešli akože. Ináč Baron tu bol prvý. Bol, len nechápem. To prečo akože až tam sú skutre? Áno, kradnúť torpédu, hej? Mora, takú som mal chuti zajebať z tej bazuky. Čakal som, že to príde. Ale nie je friendly fire, takže zbytočne. To som nevidel. No, ja som to tu. Čau, tie chalani! To má, to na bomby Laci ma odjebal zo skutru. Ešte dobre, že to je len tento. Na čo toto hyper robí? Ježiš! Čo sa stalo? Som myslel, že mám samopal v ruke a tú bazuku som mal. Ideme? Mišo? No? Nič. Puhu! Jako zo sticky bombou dostal. Ako máš odozvu na streame? 30 sekúnd, cirka. Tak čo si? Vážne? To možno ja aj viac. Ja teraz vidím, že sme vysadili na... Vysadli. Teraz som sa tam vyjebal na skutri. Možno aj väčšiu, no.
tak, ano. 4 minúty. Neviem ti povedať. Ja chápeš, čo zrobí. A ešte do protismeru, tá kde si stočil? A mi povedz, že kde stočila tota. Čo robíš? Díky. Jakú šelovku dal. Tak na piču vyzerá ten jetpack. Asi zomreme, lebo... Nemáš, že zomreš. Nemáš, že zomreš. Ja neviem, prečo si sa rozjebal. Nie, ja sa nemal s ktorým autom odísť, keďže všetci nikto mi nechcel zastaviť, keď som ich strieľal, vieš. Lebo ste mi dojebali auto. To možno by si mal, keby si nebol keket. Čiže normálne si do mňa búral, tak tom si strieľal koleso. A potom ešte pičuješ, že sa vyjebeš kvôli defektu. Však Roman išiel v druhom aute, ne? Kde ja som? Takto ma zabil, takto... A nejaký laci. Nejaký laci. Ma vieval do skutru. Ma vieš, kde spal, no do piči, tak nie. Som si zobral z NPCčka auto. No však hej. Však si išiel oproti mne, keď sme už my boli na... Ešte som si išiel po svoje, ne? Na čo? No čože, čo mám robiť? Vy to donesiete tam a čo ja mám robiť? Ty koko, to jaký odpal ma. Veľmi dobre. To je moje auto. Čo ste odnesli? Mhm. A kto má druhé? No tak to ide tam ešte. Ja idem. Idem fajčiť. Idem sa vystrať. Koľko ešte to tá setupy? Všetko. Ešte tá ešte setupy. To sú len preparation. Aha, to ešte sme robili aj setupy. Ne.
šala bol, ja som bol povedal. Kto má bavorak? Ty Rolo? Redwood? No, nedá sa nastúpiť do ňa. No. Jogame na mižga. Môže? Hej. Len si otvorím bavoraj, ne? Chcem skúšať. Však my sme nuka vo bunkri, ty debil. Ale toho akože... Ale však my nie sme priatelia. Aha. Na, si zjedol kokot. Čo môžu z toho otvoriť aj tak, bez toho? Ale nechcem. Dáme. Kúpte si armor. Nie, nebudem to nastavovať. Kúpte si ja, to je armor. My sme čo robili teraz vlastne? Tebe peniaze rolo, alebo čo? Hej, mne peniaze ste robili. Da, Láco, máš invite, aj Roman mám mať. Čo, ja mám okay. Loady. Jaké auto si vám kúpiť, čo? Kúpte si armor a tie ammo. No. To je všetko, žiadne auto som nevravel. Ty piču, si hovoril auto. Roman dačo chcel auto. Ja? Čo? To bolo pred kúpom. Nech sa pojebe. Už je poslal. Enter the hangar and steal Avenger. Tromery weather. Asi korumu treba, ne? Čakaj, mám tu korumu. No, my máme iné auta, ja korumu kamo. No neviem, jak sa volajú. Kuruma. Čo je? Kuruma bola, keď ešte... Vyšlo GTAčko. Hej.
Tak ja nie som čitovaný, vieš, Lacko. Ale načitovaný, more. Išo, dupsta 6x6. Za to, že podnikavo sme to vyriešili. Láďo, ready, ne? Či? Bež na to. Baví ťa to. Sme jak to ty Ant-Mani. Však tu na je SUVčko obrnené. No dnes nie sme mali s tým čiernym. No, tu len ideš na letisko. Posadíme si prieľa. Oh, Vianočky! Vianočky! Za čo je, Kuruma? Nie. Kurumu má... onen. Oh, oh, oh! Išiu! Díky. Ja ty rolo, ty nevieš rovno ísť more. Jebe ti. Čak mi chytáš zádok, ty šulavec. Ty, oco, jak zmizol medzi stromami. Bogdan dostane na Rolo začiatok hry a polku HP má. To. To ty. Ja som full. To mi ukazuje, že máš polku healthy. Ja som full a ešte aj vestu mám. Máme už 0 života, hej, takže tak. Neraz sa tam ísť zozadu. Čo tu máš prs? What's happened? Ečkom si zapnete svetlo. Toto mi najviac pomôže. Tak Ečko podrž. Dobre chlapci. Podrž Ečko. Rozsvietíme. Podrž Ečko. Mám.
Treba nahodiť generátor hore na poschodí. Ja som zomrel. No. Prečo? Neviem, som mal full HP a som dostal jednotku. Aha. Ja, no však si stál v strede. Ste ma nepokryli. Hej. Z kulometom zdali na... Však som to rozsviecoval tam, nie? Tak ja som videl cez Night Vision. Čak ja som videl cez Night Vision dosť. Som targetoval. Kde? Daj pozor, nie, úplne ho... Ty hovoril, že jednotku som dostal ja pred chvíľou. Dík, ja som si dal vestu, vyšiel som vonku a dík. Shit. Ešte nekúpil som vestu. Ja som ti hovoril, že tiež som dostal takú jednotku. Ale ty si stal v strede miestnosti. Láska. Ale to je... Drž piču. To je jedno, jednotka jak jednotka. Jasné, že hej. Drž piču. Drž piču, ty. Drž piču. Drž Jak si zapnem svetlo? Ečko, ne? Ečkom dáš, že odnajdeš. Ale svetlo, myslím ako na zbrani, alebo laser, alebo čo? Dobre, čo mám? Máme zda kde hore, či čo? Máš však generátor máš nahodiť. Dve generátory. Ty kokot, helma. Skrývam sa. Idem hore, Mišo. Dobre, tá hore ich je strašne veľa, už som hore. Ja ich snajpujem. Nevidím ich všetko. A co, idem oproti na hore.
Víš raz, jak spalo dole? Sa presúvam dozadu, do haly. Si boha, som si nestiel dať do piči. Kde ste vy vlastne? So you die, je? Nie, Roman, čo robíš? Čo robím, strelám, nie? Hm. Si počul, že som povedal, že dvakrát z Heldmam, som sa musel toto. Máte všetci všetko kúpené? Na boje vesty. Už mám. Podľa mňa by sme mali spolu štyria. Ja si myslím. No to však treba ísť hore. Poďme. Správa sa dá ísť hore najľahšie. Zľava máš to isté. Nemáš. Podľa mňa treba ísť na to schodisko vzadu úplne. Tak, ja mám hľadu. Jebe. So, what are you doing, Rowley? No dobre, choďte takto prvý iný, bo tam vzadu ste. Veľa však, čo si to vyrašoval? Však nevyrašoval som, Nuka som bol v tej budove, prvej. To by sa šli za tebou. Mišo, prečo si išiel zľava pod správa? Tam teraz celý čas napravo som chodil a vy ste chodili zľava. Teraz mi povieš tá podsprava, keď vy ste všetci boli napravo. Čo my sa dohodli? Čak trošku do kríža ich treba brať, nie? Či všetci budeme po kopke tam za jedným trafostanicom? Tá hej, lebo sa tam nedá nikde skrývať poriadne. Tá neviem, tá ja som bol skrytý. Treba byť spolu, hej, že by si svedať snacky a sa pokryť. Som tu dať v budove. Majebne. Som rol. Do matky piči. Rašujem hneď do tej malej budovky tam. Nechod do nej. Teraz som bol núke. To je dosť otvorené. A tá Roman tá ho aspoň zabí, keď ho dáš dole. Však je mŕtvý, nie? Piči, horím. Si mu dal facku, si myslíš, že zomrel? Ako hore ich, koľko je? Mišo už hore bol. Dobre, všetci spodkom, úplne dozadu. Však climb the stairs. Na to tie schody, ktoré vidíš na začiatku pred sebou. Na to tie schody sa musíme dostať. A však ja už som ho bol hore, po nich som išiel. No však ja viem, ja už som tam bol trikrát, Mišo. Hej? No, tak. Však ja som tam tiež došiel.
A zrazu 10 krát som na ňa pozeral. Ale nebol si na tých schodoch, treba je to zadu úplne na tých schody. Aj, že ešte jednu šancu tomu dám. Tam tie schody, čo vidíš vpravo pred sebou, čo ide až hore, tam treba ísť. Obrazy tu vystrieľava, jak umelec. To čo mi teraz naložil? Čo si? Nedá sa. Však lebo si musíš dávať pozor, ja som bol teraz full HP a mi dal 3 šupy po sebe. Ej, také, mne, že sa nemá žiadne healthy. Mne tiež dal na 3 štvrtinu jednotku. Pomaly, zakempíme sa 10-20, vyčistíme a poďme ďalej, však oni sa nespali. Však vy zomierate. Daj si tabletku. Jak to, že ti zapalilo baterku? Mne nechce zapaliť baterku. Musíš mať zbrány pred sebou. Tato je aký cover mi našiel kokot tupy? Nie, ani tak. Čakajte, doplním si ulti. Vyťahni raketomec, prejebiť do piči. Hore nad nami sú, takže pozor, keď budete prebehávať. Pozor, granát, granát! To kto hodil granát? Láci. A prečo nám si kečal? Pozor, granát, granát a on zomre. Však lebo to piči sa vám od hlavy odrazu, som strel s granátometom dozadu a si tam behali. Ja som si nekúpil vestu, ale nevadí. Teraz to bude ešte zaujímavejšie. Už rovno teraz môžem kričať, som mŕtvý. Daj si z inventára si daj vestu, Mišo. Ale ja len jednu si viem kúpiť, neviem prečo mi to tak robí. Heavy vestu len jednu vieš kúpiť. No však hej, ale tam tie vesty, čo si kúpeš v normálnom shope, máš v inventári, sa mi dá. Hej, to zaujímavé, si vieš na... Ešte som ani nedobehol, kuva, už polka života v piči. Idem hore. Nie. Jeb na to. Niekto, že ja kuse pohode som. Tak, lebo sa skrývaš celý čas. Skrývam sa, najviac faragov v kuse dám. Čo rozprávaš? Granát do piči! Na čo to ja nerozumiem. Však prestaň hádzať granáty, strieľa s raketometom, úplne jednoduché. Zober si do ruky zbraň a... Ty počúvaj! Ja som teraz znovu na vore tretíkrát. Vedeš mi tu rozprávať, keby do piči. Ale ja som sa nezabil, jak šulo sám. To je pravda. Aj vy mŕtky. Ty toxický kokot. Slabé cheaty. Hej, toxic rolo. Dio, tak to pretočil to.
A oni, jaký dobrý sú, však ja už nemám vestu. Ja kričia Dighead! Tak dám si vestu. Sa na dve mám, no. Ste išli po schodoch? Ne, začal ne. No ja mám taký pocit, že oni sa stále obnovujú, kamo. Ne. Oni len proste nevyliezajú všetci. To je ich strašne veľa. Hore sú na poschodiach v tých buďkach zajebaní. Ale teraz ja som zomrel. Z boku prišiel z brkovnicu. Výtečné to je, výtečné chlapci. Asi si idem spraviť kávu, že by sme to stihli do polnoci prejsť. No hej, ale ty tam, keď máte jeden frak, dva kuse. To nedám nikdy. Ja dávam podporu s granátometmi. Mišo, poďme zľava. Sme na smeru, hej. My tu spravo, napravo máme dobre s Lacim, šo? Tam dačo strieľa. Tam nemáme čo sa priť, ale to treba. Treba sa nám dostať hore na tú budovu nejak, Mišo. Okej. Okej, už som naštipaný. Raz jak hori hore. Nežím, máte tu tie pištole vyro... na toto? Dajte si arbor. Zdajú gany, že bude horiť od vás tak, ne? Čo mám dať? Dajte si vesty. Keď nemáte. No, nemám práve, že by som musel ísť kúpiť. Však cez inventár, nie? Ja viem, čo potom myslíš, ale musím ísť kúpiť toho do shopu. Čo ti jebe, tá oni čo mi dali? Tá hore. Nie strádu, teraz už toľký som zabil. Hore, ani nechoďte. A však ja mám piči tvoje fragy, treba postupovať, nie fragy dávať. Musím postupovať, ale čo pomaly, nie? Román je jediná vec, ktorá v kuse. Ale ja mám fragy! Aha. Ne, vystrelám tam všetko, idem hore, pomáli. Kup si mám vestu, fregy! Hej. Mám vestu už. Umíš o táto... Ale však ja mám fregy! Ja mám fregy! Tam veľa ich bolo strašne hore, ale neviem ani čo sa tam stalo. Dostal si správa, proste. Jeden ja mám fregy! Jeden dostal, čo tu mám robiť? Ale Lacie, pokud som až jedného zabiješ. A to je čo tu mám robiť? Mám fregy! Čo tu mám robiť? Kde mám ísť? Mám fregy! No čo tak budem no, baviť, ak vy. To nie, že napiť. Tu nieš a máš fregy. Ale prosím ťa, však
Strelám do nich a idem hore, pomaly som na druhom poschodí. A tu budem čakať. Kade ma tak najebal už more, to je piči. Hore sú nad nami. Ma nemá jebne z nich. Ty koľko života mám? Dobre, už som full. Dobre, on prestrelil môj cover. Máš ešte druhý, ne? Kde je? Už tam šupe. No asi som to vyčistil. Dobre, on mi dieruje nohy, kokot. Dotkal. Vidím ich. Čo ti jebe? Ja som úplne hore ináš. Dickhead! A už nemám vestu? Kde je to ten jeden červený, čo tam v strede svieti? Neviem. Ja som tam aj... Do piči! No tiež tak zaštípal. Hneď, ale že z fleku mám jednu petinu. Dobre, už som full. Ty... To skáde mi dal. Ty jebe to, on čo to... Naľavo, v tých sračkách je. Hore je Mišo. Ja ho, tak kde tam ho vidím. No a nedoplňa za mňa nikde, pape. Však sa najedz. Nemám s čím už. Help,
Poďte hore. Mišo... A hore je typek nejaký. Sprava, sprava do teba takto strieľa. Zo spodu od budovy po tebe takto strieľa. Hej, tam je chlapec. Kde si čo bol? Kvečko, kvečko. Kvečko, hey. Musíš dať tu na, tu sa... Tak, presne. Nikto nie hore, som myslel, že vystrel som, he? Kde mám ísť hore? Tam sú nejaké dva generátory, ktoré treba nahodiť, aby sme mali svetlo. Roman, neviem. Na mapu, ideš tam. Kde sú tu tí chlapci dole? Hore sú na lešení. Ja vyskúšam snajperku. Hej. To je no. Nevidím. Dobre, nestrieľaj, tam idem, tam. Ó, oh, kokot, kde je? Mŕtvý jeden. A ešte jeden, tak kde? Ale neviem, kde. Nevidím. Dobre, zabil som ho, Mišo. Á, tak kde, pomyslel teraz pri tebe, tak kde, Veron. Veron, meter od teba. To bol ďalší, no. Ja už som ho strieľal. Vážne. A nič, kokotina, dáme continue a poďte si všetci nakúpiť, nech máte všetko healthy, lebo to zbytočne tu budeme sa... Však už sme to mali skoro. Aj teda, že to ty si, a to pri tebe bude. Ja už viem, skade mám ísť hore úplne, ja nemusím ísť na ceste schody. Však tam aj z boku vieš ísť. Však aj tam z boku zomýšľal, som vystrelal tam dobro. Bo tu tie hore nemajú, jak na mňa strieľa. Dalo mi error. Never ending story loading. No. Mi dalo error. A dalo ma do singlu. Keď vidíte z toho, tak hneď cez horu je obchod so zbraňami. Čo na tam nesie? No ja tam pôjdem, len... Musím skončiť loading. Musím nech sa to načíta. Ale čo mi teraz na zimne spavne? Podľa mňa. No tak kurva. Už Big Shack. Čo to tu nové? Ty vole. Výtečné to je. Je veľmi zaušené. Ešte mi povedz, prečo mi... Prečo? Si mi dal subscribe a mi... Nadhod. Čo? Si mi dal sub a nič mi neukázalo. Ne, ne, si mi sekol. Ne, ne, že tak ti dal sub. Že dal si mi sub a nič z toho. Jak to? Tá malo mi vybehnúť, nie? Že mi dal takto sub, no ale nedalo. Však vybehlo, len si to nebol. Teraz na tej čísi, či? Fakt? Hej. Že vybehlo, hej?
Nie, nie, na chlapec YouTube. Chlapec s vlnami? Kerný, ty goš tam. To je tu sa dá dať sup? Dobre, Alde 4. Čo? Ale ma nechce vyloudovať. Ani mňa. Tak Alde 4. No však to je normálka toto. Big shock. Dobre, Alde 4. Nechce. Alde 4. Čo to ten tam? Alde 4. A môj stream ma pustený, nie? Asi to láci? Fakt Alde 4. Ja už som dal tiež. Prečo? Budem, zapnem a počkám na teba, kde sa napojíš do station a... Zostále tak. Medzi hodnotu. A to prečo si to pridal na Facebooku? To len rozhovor? Čo? A roli. Roli. Odpadal. Tomu skurviakovi nebudem ďakovať za sub. Komu hlasím? Hej. To nie je pekné od teba. Nebolo to pekné. A v teba som je pekné, taký istý človek. Tak. Tak ty. Ale mi napíše... Ale to je pekné, nie? Keď mi napíšeš takí chlapci, jak ty by sa mali vyjebať do bedne. To je pekné? No ja neviem. Neviem, čo si mám o tom mysleť. Nie? A čo si myslel o tom, keď si to písal? Nic som si nemyslel. Ježiš, zase toto nekonečné loadingy. Napájate sa na mňa, bo ja som napojený na server. Okay. Übermach. Übermach, Sentinel Classic. Nie, ja som ti nechcel poslať request to join game. Ja som sa chcel joinuť. No vôbec. Posielal si request. Chápeš, ja dám join game a mne pošle request. No však dobre, však to pošle request na server. Je to v poriadku, Miško. Hej. Som napojený. Čo je Havik Clubhouse, to takú kudá, čo mám, kurva? Šajnú. Nie, dajte stíhačka, letadlo. To nik. Nie, to je akože priestor, z ktorého si vyberám. Cez mechanika si volám vehikl, vieš? Mhm. Ale mám to sivým, aké vieš, to nemám kúpené. No ti to zabavili. Prečo by to robili? Tak policajti, keď ťa zabijú, tak ti zoberú auto. Nie, budovu hovorím. Ja aj budovu. Dám volať mechanika a tam mám z ktorej budovy si chcem brať auto, mám tam dať nejaký clubhouse, ale mám ho CV.
Ja aj tak to tam, to znamená, že nič tam nemáš za auto. Aha, žiadne, okay. Žiadne tam není. Že máš ako tu property, ale není nič v nej. Neviem si povedať, čo fajné. Rulo sa napájaš? Ja už si idem po vesty. Aha. Hej no. Kde mal najbližší weapon shop tu je? Za tu na, za kopcom. Aktivujte si asi pasiv, lebo tu bude aký chlapec chodí na mám. I am here. To čo má byť akože? Čo? Ja prídem do weapon shopu, tu sú ringle, sa s takým strieľajú a zrazu hľadaný som. Chápeš to? To fuck. A už idú po mne ringle, dve hviezdičky, ja som nič nespravil. Ale si bielý. Asi, hej no. Za to, že si albín. Si kokos, toto som vôbec nepomral. Tu sa strieľajú s takým či čo, ja nechápem to. No nič, kúpil som si super heavy vesty. Si boha, no čo tu sa deje? Ježiš, aj helikoptera tu je. Čo máte nakúpené, či čo? No ja som teraz do obchodu prišiel. Jebem na to. Ja mám vesty, hej, len chcem si taký gun vybrať. To je náš taký prázdny má ten shop, ty kokot. Tam už Laco vybral všetko. Roman, ty si tu?
Roman? Čo je s Romanom? Roman? That gun will save your life. Môžem ja spadnúť do vody? Povedal dačo Roman, či čo sa mu stalo? Teraz si mu odjebal od dekel. You need a receipt for taxes? Oh my. Ty kurva v pyžame robíš v noci na ulici. Roman není ani napojený. To asi upal net. Quite a digital footprint you're making. You don't mind my saying so. Little foolish. Anyway, there's only one thing an operator like you needs Facebook right now, and that's doomsday protection. Really, there's a lot more to the underground bunker we just put up on Maze Bank for closures, including business opportunities, but that's part of it. Log on, take a look, and buy it. You won't regret it. Môže Monopola zavolať. Na GTAčko. Aj Sergej vravol, že... No, vlastne aj Sergej. A však ešte chvíľu dajme čas Romanovič, náhodou. Ja som aj napísal na Facebook. Choďte v pasíve, hej, do Bejsky, neviem, kde ste. Však choď do Bejsky, daj na minvajne, ja nemusím doma nísť. To však ja tam bežím. Nemusím začať zverať jedlom, alebo hladný som. Roman mi napísal, že sral som. Aha, počkaj. Ale vedie, ja nie som tento zamestnanec tvoj, prečo? Ej, hneď. Akceptoval som, idem si dať jedlo do...
Povedzte mi, čo dal ten kokot na seba. What? Ty si videl, čo má na sebe ten kokot? Čo? Kto? Láco. No to fa. Vieš, čo môžem spraviť akurát tak? Na. To čo je, preboha? Neviem. Ja ho zadžugujem od celého, pozor. Na čo mŕtky? Na čo inovať príjmy? Dehl sa vďuky do teba. Máte aj snacky nakúpené? Hej. Dajú si tam po piči oblečenia teraz kúpiť. Všimáš? Sú tam aj lepšie poláda, ktoré treba vyskúšať. Roman, kde si? Do session sa joinujem. Ale že tak dlho. Big idio, čo dal na seba. Ej, na cneky sa dajú tvoje asistentky toto zobrať, zadarmo. Ja to ty zadarmo, Haša, ja som to platil. Čo? Keď som to môžem vzať ako svoje. No ale dopíči, že napojím mám už. Uchýlak tu pobehuje more v tom. Nevidno mám session. Či to mám boknuté len? Nevidno. Kedy bude sneh? Neočítali ste takto? Ne. Ne. Ty sa joinuješ odtedy, odkedy si išiel preč? Od 0-4 sa joinujem. To čo ti dáva ešte nádej, že sa joinuješ? To čo ti dáva nádej, že sa joinuješ? Pre tej hre si myslíš nádej? Ty však dal do 4. Proste taká veľká budova, no hej, majú tu vidíš okno? Chalani tu Miško vedľa tu nás sa sústredí, vieš? Miško vedľa sa sústredí, Michal, kde ty tík? Teraz ide dávať fragy, vieš, lebo je tretí a potrebuje sa ju boostovať. Tak počkaj, ukážem ti to, kamo, hej, že des... Všetko tu je. Serus, to des...
Čo sa deje? Čakám na Romana. Bolo sa. Sašo. Ja je skoro ma kiklo. Prečo? Alebo keď si AFK dlho ťa kikne. Hm. Ja, ale GTAčku to trvám ono, že... Dve minúty ťa už chce vyjebať. No, čo tu máme? Vládko papá, Vládko papá. Čau. Čau vás, Miňo. Čo to, teraz máme istoto setup Avenger, nie? Mhm. Potom je ešte Rescue, Salvage, a potom to Submarine. Potom Submarine, nie? Si to vychutnávam. Zase také jedlo podľa jedobe. Čo, nemôžeš jesť? No tak, ma bolelo proste hrdlo, že som nevedel jesť ani prehotlať. Som začal hneď kašľať, mi ho proste podraždilo. Si mal zavolať, aby som ti dal tekú tú stravu. Hej. By som ťa nakrmil jak vtáčka. Mohlo by ináč najebať meter sneho. Takže... Meso vôbec žiadne. A to aj schudneš teraz dosť, ne? Kus cestovín som jedol. Tá hej. A to už jebať, čo už teraz mám robiť. Viem fajčiť, kým príde to ten autista. Ten, čo ťa robil, je do piči. Ten už není, ten už je v prášku. Spečený, no. To si troška teraz dojebal, Roman. Ale ten bol, ale ten bol. Ale to nič nemení na tom, že si autista. Ja môžem za to, že hraje skurveň. Vládko, čo fajného si vychutnávaš? Teraz? Nič, klasické špagety s kečupom, to je tak všetko. To tak chrustáš? Dám tomu ešte 3 minúty a ja vymažem to. Čiže ty si tu bol, teraz napísal Roman Zord Left. No, má to vyhodilo. Ale čo ti napísal, prečo ťa vyhodilo? Tak Kirel. He? Pojím sa zase. A ešte čo ti vypísalo? Error. Ale však jaký? Join to session. Čo jaký? Čo nie hra mi dala error, len session. Bude plná alebo pohnutá? Ona není. To ktorý akože button tam je znázornený na to, že sa s ním postavím? Tá šipka doprava. Pravá. Pravá myšitko. Mhm. No dobre, spravím vám zatiaľ show. Aha. Uh-huh. Prečo ideš preč, Rolo? Lebo mám dosť aký show. Hm? Idem tu na... Chcel skončiť tvoje show. Tá Miša asi aj kikne za chvíľu, podľa mňa. Aj. Prečo nemôže normálne nasnežiť do piči?
čo by si robil? Čo? Ja mám rád sneh. A čo by si počas neho robil? Nič. Išli by sme sa guľovať? Hej, kliklaky. Dimitri, jak traja drogery, sedíme a čakáme na Romana. Na Romana, no. Ešte ty v tom... Nie, čakaj, to je iné. Primorilce. Ta iď, more, čo si jak malé decko do piči? Ty si jak malé decko, plačeš tu. Išiel srať a ovtedy sa nevie napojiť. Bo vysral asi aj kábel. Od antiku. Ne. Antiku jedine, bo to nemám. A čo máš? Orange, Vibrant. No, ja. Asi aj vypol a zapol všetko, hej. Však po piči dvakrát som vypol. Asi videl sa, čo to bolo aj ale... čo nám a vyhodilo. Myslím, ako že celkovo, že všetko je povedať, ten social club. Nielen hru. Nie. No až drop to. To bolo Arlo. Však som videl, že si sa nehal. Jak by som... To sa nepovedal, tak vymožem to. Minio, pripravuj sa. Čo robí Sergej, však už pred dvoma hodinami, či čo? A však Sergej hral s nimi squad. On je potom doma. A potom povedal, že tak kde musí ísť, a odtedy nič. Aj. Simeon mi pošle SMS-ku, že dá aké auta mám kradnúť. Sa pojím, to je, nie, nepojím sa na vás, ale tak kde je online. Však to je jedno, však sa prepojíš, ne? Tak skúsim najprv normálne. A keď potom zase nebude sa dať na vás ísť, to prečo ste budú... išli AFK, Laco a Mišo? Nešli sme AFK, ja som si išiel... Ne, som kiknutý, fasa. Išiel som si po toto. Ku recepčnej, po snacky. Vieš o tom, že tu máš hrací stromček, vianočný, Rolo. Počuješ to? Som ti vypol radio, že by ti nepísali zvuk, kamaráti. Čo, ja som si stiahol toto.
music na minimum a už mi to je jedno vlastne. To stromček hraje. No však to som ti hovoril. Kurva, mrtky zasrané, vyjebané. Ja som sa napojiť na vás späť. Ma napojiť, kde som tam jen. Mišu, čo mi kradneš? Počítače? Som chcel. Ty tu chlapci sú, hej, čo tie chlapci? Aká je tvoja najobľúbenejšia hra a prečo? No GTA preto, lebo kvôli loadingu. Stihnem naváriť, popratať, ísť na nákup a potom si zahrám. Je to také príjemné spojenie reálneho života s simuláciou čakania. Proste ma nebaví čakať len v inštitúciách štátnych, už aj v hre je to. Tak to som. No na vás ma nenapojilo, ale na iný hej. Sašo, neviem prečo. Ja tiež no, nažím, nech si na vás napojiť. To ideme na Laca. Takže... Ale však ja sa napájam na vás, vy kurvy. Držte mi piču, a to bola vaša chyba. A ty píše mi loading, ale vidím, že čo sa deje na Severi. Teraz mi napísalo, že Embro Direct died. Takže ideme na Romana. Nejdeme na Romana, lebo nemám ho priateľov, tú mŕtku sa zasranú. Čo som si poslal v request. Hej. Tak ideme na Romana. Takže bola to vaša vina. A som to hovoril. Čo? Že máte bognutú session asi. A vy že nie. A však prečo si sa napájal na nás? Bo vy ste povedali, že napíš na mňa. Nie, skús tak. Prečo si sa napájal na nás? Ja som ti hovoril, že teraz skúsim tak, že idete. Ti spadla hra, ne? Takže jak s tým ja súvisím? Nie mi spadla hra. Alde 4. Asi. Čo daj Alde 4? Vlastne... Celé ten... Koreň, to problému není náš server. Či ty? Ty si. Ty, zlú session si mal. Takže 25 minút, čo som sa loadoval kvôli tebe. Bol si srať, čo rozprávaš 15 minút. Čo rozprávaš? Od 0 až 4. Kliknem join game, request to join game has been sent to Romanzo. Počúvaj. To je čo za pičovi. No, ale však 4. Lebo... To nie ješ, Mišo, to si nevšimaj. Ne, to nerieš. Ale ma neprepája, chápeš? Tak, sa dá, poj na mňa. Však rolo už pre. Roman je bugnutý, takže to na ňa fungujú veci. Čiže my som zrovom session. Nejde mi to ani na teba. No nič, ale 4. Skús to inak, Mišo. Jak? Alebo vydrž chvíľu. Počkaj. Ja som mal D4. Skúšam to inač. Cez Steam sa neviem na teba napojiť, lebo si toto... Game invite sent. Áno, to má. Poďme na kvôli tomu, že je plno, nie? Accept. A nič. Vytečné to je, vytečné. Zrob friends toto session, iba. Čiže to vlastne tam nemôžeme CEO robiť. No nič chlapci, ja som dal Alde 4, napájam sa na nejaký server, ktorý bude podľa mňa prázdny a vy sa napojíte tam. Dobre. OK. Yes. Mišo, ty sa podľa mňa vypoj do singlu, alebo čo? Alebo daj online a načítaj si nový session cez Escape.
som dal join friends. Som zvedavý, na ktorého frienda sa mi to joinne. No. A už ide račo, aj? Hej. The session you are trying to join is currently full of players. OK. Čakaj na Láďa, to budeš mať. Láďa, povedz, keď sa nám pojíš. Loading. Tento projekt vás určite nadchne. Nové živé srdce Košic. Čo ešte na koľko chodtiny môžeš zakúpiť? Čo musíš ísť nakúpiť? Tak snacky, ne? A armory. A však si povedal, že už máš. A keď ty kokos mám mať ako? Tak si nemal srať, ale mal si ísť nakúpiť. Čo má sám, ty biele ústa, do špiču. Biele ústa. No, som s vami v session. S kým? S tebou a s Robanom. No, my sa musíme prepojiť na Lácka. Poď, neviem, čo ten robí teraz. To je loading, mám. Hej. Všetko funguje, jak má. Takže idem na vás. Skús, ale toto asi ťa neprepojí počas 30 loadingu. 30 tu je ľudí, to je plný server. Hej. Musíme počkať, dokiaľ. Som napojený, poslal som vám invite. A je tu 27 hráčov. Salud. Ačko chcete? Viem zrobiť tak session, že nikto tam nebude. Nechcem bugovať s tebou. Povedal cheater. A ja som cheater. No. Nie, načitované konto, prepáč. Ale ja nie som cheater. To ty nie, no prepáč, beriem späť. Len konto. Konto. Toto mi povedz, jak toto sa im podarilo tak spraviť. Že ti ani nikto nič nemôže. Však to je masaker, však to je taká diera, ty kokot. Mých človek. To podľa mňa musí byť takto z Rockstaru, čo to robí. Asi zarába na tom. Milión takých chlapcov. Za čo žereš, ty vole? A konečne. To nás vás ponúkne. Mal by si mi to prijať. Tu som. Čakám, najmä. Ste už koľko dní dopiť? Kde sa ponáhľaš? No, som načítaný. To čo sa tu tak strieľa strašne? Digo! Vybehol z vody, pozeraj na stream, čo mi dal šrac. A mi zajebal jeden lakeť a zomrel som. Ty kokot. No. Eron. Roman. Čakaj, len skupujem snacky u asistentky. Finally. Ide na prednášku.
No, pozri tu, GTA 1.42 money and rep service. Service mají chlapci dokonce tak. Dáš mi invite nuka, nech tu ma nemusí zabíjať ten kokot. Dal som ti. Tu máš ďalšie. Pozri, tu máš voucher, pay after receive. Chlapci si idú, čo chceš? Full warranty, private method. 4-1 fast money, slow money. Aha. Som 4 cigarety vykurul. Teraz 5 mi ma bude do facility napájať. To je to lepší prípad. Dobre, som tu. Vidíš tu tiež paketu? No, tak ste na to, máte všetko nakopené? Áno. Všetko áno, to je. Zničil motorku. To je náš veľmi ťažko sa bude robiť tu na misia nejaká, medzi debilmi. Romana nepozvalo. Čo, nie som s vami v tom. Však Roman je tu. Si mi nedal invite do C. Všetkým som dával. Nedal si mi. Hello there. All right. Veron, Mišo, Laco. Čo? Sme tu? Session. Invity. Som vám poslal. It's cool. Yeah? Do something with them. Yeah. Roman, nič. Čo? Tu sme s tebou. Ale ja už som invity poslal, vieš, že už menu čakáme. Však ja som tu, Mišo je invited. Teraz mi došiel. No. Ale čo ujebávaš, ty tevka. Čo ty si? Máme ešte akomu? Tu je. A keď tu budú to tie geniamore, čo ma zastrelali nad bunkom? Nič, to my teraz sme v privát session už. Hej, kokot. Hej, hej. Toto je hejt. Yeah.
trošku problém ubrzdiť je tie väčšie auto, no. Dobra. Rola? Prečo mi to robíte s mojou M1-tkou? Ty naopak sluchatka. No kto tu kričí salam aleikum? Neviem. Odzadu? O, neviem, skôr sa dostali, no. Ale vážne. Deja vu. Mám spocené vajce. Yeah.
My skúsime to správa. Môžeme. Nie, delez ako kot. Kade máš štípe? Ty kokot. Zhrnul si? Ne, ale skoro. Skore sú úplne tiež. Keď tam si sne. Ty koko, to ja neviem, z koho ja máš štipu. Až. Hlavne pomaly, vieš. Fuck. Vystrela si dačo? Kde sú títo chlapci, môre? Na druhej strane sú dvaja takí dajky tam, napravo. Strelami. Ale to ani prestrelní sú. Ešte dvaja sú tam. Jeden ešte. Ale. Vy kde ste? Ja som hore už úplne. Ľudí ma z dola strelol. Ježiš more, to je kokot chodí. Kto? Tato ten môj panáčik. Je za mnou Laci, pozeraj mi pravú stranu. Zakade som dostal šupu more, ale strašnú. Dole sú pod nami. Pri tých barikádach v strede. Čiže zapnem svetlo. Nahadzujete svetlo? Som tu na generátor, ale neviem čo. Neviem, slač na čo, čo ti píše Roman. Ale šetrujem musí ešte. Mali ste to drať? Ty chlapec, japec dakaďal. Reloading toto? No. Teraz dole. Teraz prídu ďalší, takže sa nesplašte.
Musíme ísť dole po to Avengera. Myslím, že prídu? Neviem, ale sa netreba splašiť. Musím si dať vestu. To znamená, neviem, jak sa deť doma. Dobrý nápad. Čo je tak, kde jeden? Tam je chlapec. Pri mne. Čo dal? Otvoríme si píve. Kto ide nuka jazdiť? Máte tieto kamery, ne? Hej. Jaké kamery? Sadni si do kanónu. Čo ľudia mi? Čo to je? Radar. Ja som chcel ich aj ich, ale potom som zbadal, že sú modrí. Jupi. Wow. Neverím. Ešte dve také. Či tri? Tri. Bohužiaľ tri.
hádajte, čo robí. Loaduje? Loading simulátor. Musíme to... Ty, kto tá Japonka v aute, jak sa splašila? Ty, Romana, jak dali dole more. Hej. Idete so mnou, či ne? Prečo si sa zabíjala? Babci, idete so mnou, či? Môžem, hej. Idem. Čo máme ísť s tými a Židok? Ježiš, koľko som ja. Mesto. Musíš nabrať výšku asi, no. No, verím. Čo? Čo to hraje s joystickom? Nemôžem, mám hrať joystickom. Hádzam špaky ti na hlavu. Hej. Vážne ti hádzam špaky na hlavu. Však to be. Pýta sa mi, či Exit Avenger, skúsim? Skúšaj. Ak chceš. Ideme? Máš patak? Tá mať mám, len či je v dostatočnej výške. No poď, skúsime. Keď budeš pred týmto, tak povedz, Rolo. Počkaj, dám mapu, ne? No mapu. Ešte polka mesta, celé mesto. Tu je nejaký vrtulník pod nami, môžete ho sundať. Na ľavo dole. By on nesundal nás. To tam ani nedoletí? Poď, kedy môžem skakať. Tomu sa nezaťahuje podvozok? Hej. Môžete skakať, keď chcete. Počkaj, idem. Čakám na ťa. Idem. Však sa postav, ty kokot, no. No poď. Toľko špaky tu mám. Ja mám padavie. A ja. A nelen taký. Ja padák nemám. A vyskočil si? No to sa tam vie. Jak sa...
hlavičku na po ústach som sa šúchal, vole. Ja som akurát dal Ečko, že ide z duka, ale co videl takú... No. Dokopte si snaky u tej asistentky, keď tak. Ja si nepožil. Dobrý. Nemám, kde to máš asistentku. Po ceste. Čo tu sa dá všetko robiť? Rescue ULP Team 1 Assaults a bude druhý tým takto. Puči mači. Buči mači. Okej. Okay. Ja budem ground team. Ja idem lookout. Filip, dík za sup. Come on, ready guys, yeah. Yeah. No. Ja som s kým v týme, ani som si nevšimol. So mnou. Musíš kokota robiť za seba. Kto? Ladislav Hrabovský. Toxický Ladislav Hrabovský. Uluje mu z antibiotik. Roman zmizol. Hej. Mm-hmm. Čo sa mu stalo? Roman? No? Čo sa ti stalo, že si zmizol? My ideme tuto.
Long range weapons. Máš sniper, Roman? Ja. OK. Čo robíš, Laco? Čo jednúka za autom, mňa stela. A prečo? On tu má ísť? Laco, ty tu máš ísť? Chce všetci? Mhm. Dobre, chlapci, pekne ste to spravili. To nemáš si v autom. Poď do auta. Aj ty do auta. Na čo budem do auta chodiť, keď tu mám ísť hore na vežičku? Lacko nabehol na bomby. Sa pozri na stream. Jak behol Luka, vole, nikto chlapci pobehujú. Stále viac ich tam je, on tam nabehne jak pán. Není pravda. Ne. Není ani záznam z toho. Si to pozrel? Tam je to hra aj vedľa. Tento príbeh je smutný. Je dva prihráče, čo? Čo sa stalo? Ach jaj. Prečo nebol reštart? Ja som dal page up. Continue, ne? Tak leader musel dať continue potom. Takže rolo. Ne, traja sa musia zhodnúť, to stále. Ale ja som dával reštart. Som čítal page up. Hlas ma tu. Či? Čo z toho? Oooooj. Zvej, keď pošloš. Sa tu stávam s policajtom. Sa tu rozprával. Taký piču zdal na mňa bounty $1000. Aha, ne, nejaký piču zdal, ale ten, čo som mu kradol auto. Máte invite. Som tam.
Po launching session? No. Oj, Boże. Idem tam s rolom, či s kým? S Lacim. Čiže Laci to teraz zajebal. Laci, iď vedľa. Kto mi zničil korumu z vás? Dobre. Idem s BMX-ou. Cypress Flats. ULP. Of all those public sector dinosaurs, this guy is the most Mesozoic. That's the right term, by the way. It was always, sign this off in triplicate. Have we got funding for that? And let's run it by Congress. No wonder he was too slow out in the field, got himself caught. Well, he must have been on to something, or they wouldn't have kidnapped him. Yeah, he was some cockat. Už som vedel, že nie dobre, keď si povedal, nie. Daj mi zjazdiť, nie? To čo je za auto? To je Lancia Stratos. Daj tak, tu. Takzvaný Tropo zrelý, no tak choď. Lancia Stratos, to je Tropo zrelý. Šmiká veľmi? Ne, sedí pekne. Dáme ešte späť, nech šmikne nič. Oh, halo. Ion Rally Dakar. Co ti nevím, kde menú? Dik tam, dik tam. Čo dá sa trhla robíš, ne? Onáže istýku sa vedel na motorke. Vieš, to tu tak dlho ísť. Neviem, kde to bolo. To čo má za trubku? Haló? Kamionovú, ne? Tyko. Neviem, čo to mám robiť ináš. Laci? Kde je ten kokot? Zabil? Kam je znuka, dáte za teba? Tu. Máš tam veľa, bo nemôžem ísť. Aha, počkaj, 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 počkaj.
Zozadu ide. Tak toto je 4 rány zo snajperky, akože je. Mám kryť, nie toto. Shit! Zozadu nám jeden vošiel, no. No to by mali kryť našej, sa mi zdá. Tak to toľko ich je, že... Mišo, idem na helikoptéru. Čo? To čo je? Ohoňo, stroj ty koko tupi! Čo? To čo je? Prečo mi nejde dať reštart? No. Neviem. Prečo nedávate reštart? Som nedával nič teraz. Som nikdy nič nedával doteraz. To... No hej, teraz ste nedali reštart, to znamená, že sa bude ďalej pokračovať vo free roam. To prečo ste spravili teraz to? Na čo som to išiel zapnúť znova, keď to nechcete hrať? Čo rozprávaš? A prečo si nedal reštart? Teraz som nikdy nedal reštart a potom okay. Som stal naspäť. No. To čo rozprávaš? Sa pre istotu. Ty, keď dáš continue... To nezáleží. Stavíme sa? Mhm. OK. Keď dajte traja reštart a ja dám continue, tak sa proste pôjde reštart. Ty si líder. A však sme tu. Medre. No však sme. To potom. A berte nám zadok. Čo by... Mám brať ja? Láci. Však dávajte si pozor, však tu príde asi 6 aut. Čo dobre, vy máte rakotomety, použiť mi, ne? My sme v meter krát meter v miestnosti. Nemôžem ani stelať, tak... Odzadu? Nie. Rolo, poď úplne hore. Kde je kokot? Neviem, ale teraz som dostal na polku HP zozadu. Čo videl som? Ja mám pol. Jebe ti! Idem si dať armor. Daj si, ja kryjem. Čo som dostal? Počkaj, čo som dostal? To bolo cestné, Laci. Help. Jeden vám asi vošiel. Už... Kde idem? No, idem Roman. Dávaš toto, OK. Dobre, pozerám im ten vchod. Idem helikopteru. No veda, kde ho je Roman, ten čo nás strieľa. Môžem ísť, či ideš ty teraz? Prepínam si zbranie, vydrž. Ešte žije tá helikoptera? A tá napravo, vidím ho, hore. Shit. Môžem mŕtvi asi. Ešte naľavo. My sme mali byť v poriadku. No neviem, čo tu máme robiť. Hovore, nám treba ísť doľavo. Je pri mne. Ty vole, tá tu je ich koľko? Už jete vonku, či čo? Nie, to sa šalo. Tá, skúste to... Stále. Vieš, koľko je to? No Roman, tá tu stále ďalší a ďalší a ďalší chodia. To je poriadku.
Znači ko se žel? Znači vam je zore da ih više. Ja sam kokon! Zahodi. Rolo. Čo? Nervovi plin sam tu ustio. Da. Jeme hore. Na strehe su mišao. Gdje? Una. Žije. Uzme ore v tej mjestnosti čo nam treba is. Okej. Clear A, bečo. Tam ić kurva. Dokedy tu bude ten plyn? Už nie. On sa normálne postavil, Laci, oznam. Dobre, som dostal. Jednotku. Ja lepšie, že ja sa ani nevedia, čo treba v miestnosti robiť, som vošiel. Čo održal až rád. Potom prečo si neviem kúpiť toto? A som mu z prvej zajebal hlavu. Ani náboje, ani vestu si neviem kúpiť. Nemáš vesty toto cez Renko už? To už nemám. Ty koza, ale Luka má seker tiež. Čo? Luka má seker tiež, že? Tento príbeh je smutný. Však zoberte moje obrdené auto, čo je. Asi ho dajte tam dajte, že by ste sa za ňom vedeli skričak. Však hej, ne, že len perte nám chod. Z každej strany chlapci chodia, na co? Tu je... Však ale si zrobte z jednej strany stenu, ne? A tam pri našich perách. Ale my sme hore, na budove. Tam nemusíš byť. Alebo aj tak z toho rukojemníka sa tam ma treba zobrať, takže podľa mňa aj tak treba auto. Aj. Neviem, poďme. Že poďte ku chodu z dve, toto nám brať, s autom. Čo, majú raketové tie obdáča? Tá helikoptery tu chodia. Čo dám si snacky, bo už... Tu prejde. No ja to stačí toľko, prebehneme. Čo ja, čo mohli ísť oni? Ty, ja som dostal hit, ja neviem skáď. Mišo? To ich s tým akože dávaš? Toto svieti, ty s tými strieľaš, to nedáva damage ináč. Dáva, ale... Málo. Ty kako. Môžeš ísť, keď chceš. Povedz, keď budeš sa ísť späť, hej? Nezavádzam. Takže na ľavo hore tam ide. Hoď si tu ja nevidím ostaje. Vidíš, tam je hlava. Môžem prdol ty. Presúvam sa. Tu je dole. Stahuje. Čo mrdú? Je ďalšie vrtovný. Ešte hore. Ale poriešim. Ešte hore na schodovej, ne? Zostal, leží. Za mnou. Musím si dať. Odzadu nám prišiel. Tak nedám si. Peska, kde nám Laci prišiel? Ej. Luč. Zase odzadu, ne? Zajebte nám, síce. Vás môže vyblokovať. Dáme tam auto. Čo teraz tam bolo auto? Ja som musel, že dať... Ale neboli zajebané dvere z nimi. Nie, však počkaj, kde je zadný vchod? Ten, skade vojdete? Hej. Ja aj, že stávať vám prišiel. Toto by nám máte kryť. Asi takto ide. Dáme tam toto auto, to je jedno. Zjaké to... Zrazu bol, myšiel, že nie. Intel suggests he's in a small room at the top of the building. You
what to do. Však choď ty a ja ho tam dám. Musíš vojsť dák, ne? No naštartuje ten kokot. Idte, Nuka. Jak si na tom zvest? Mladci. Však ty to vidíš na minimapě, či mám ještě vesto, alebo ne, ty nemáš. Já mám? Já už nemám, nemáš. To mě ukazuje, že máš? To já nepozerám mi podle toho reči. Jdem si dať vestu. Jde napravo, nepozor. Čo som zabil? Nie, prečo lezie dole, idiot! Ježiš, to je kokot tupý. Zomrel? Ale, tá chápeš, on mi začne po rebriku liest dole do piči. No tuto, ty kokoti dole boli, vieš, ktorý rolo. Tu čo si ich aj ty strelal. Ty kokot, teraz sa zrýham. A on začne liest po rebriku. A keď chcem ísť po rebriku, to spadne. Nechápem, čo spravil. Si to videl? Oh my fuck. Suck my fuck. Ja tam dám auto, Laci. Čo robí to auto? Môžeš? Je to to? Spadol som zo schodov. Je to tu normálne? To je to trošku zbugované. Takže ty tu máš... Krucha z toho vypadne. Už máš čipu. Dobre. Vylezie po tom rebriku koko tupy. Neviem kamo, ja som skoro skapal teraz. Ja čo som dostal? Počkaj, si musím dať tieto. Dík, ešte vrtulník. To akože odkiaľ som dostal. Všetci sú dole a ja som dostal. Počkaj, Mišo, pozor tam. Ja ešte tu šantu dal. To čo sa ti tam deje, Roman, Nuka? Som kvečkovaný a ničo nič sa postaví. Dá myslíte, aký časový limit, dokedy to máme prejsť? Áno, to bol posledný život. Suggests he's in a small room at the top of the building. You know what to do.
Ježiš, to je kokot more, nevie sa trafiť na ten vyjebaný rebrík. A ja cez prst person na ňo leziem. Už po mne šutia. Prečo? Lezie dole zase z rebríka. Ošli vám asi zo zadu. Nie z strany, mám 5 auto. Prečo? Dig, jaký som naštepaný. Vrtulník. Roman zo zádu asi. Však berem tu. Tá iba jeden, alebo dvaja tam vošli max. Teraz tam ma takto vybehol. Čo si, však to je tu Unreal. Idú mi zozadu, poď. Ja berem Milac zozadu. Tá. Čiže ty dáš spodne hore sloč? Čiže mi pomoc? Nie, ja znam. Pozeraj to odzadu, jak pôjdem za šrácom. Kde tu som bol? No, no, teba aj tak dá asi ku mne, ak zoberiem šrát, takže... Myslíš? Asi hej. Ešte je vonku. Nie, tu mi som spavnul. Na koho máme pod sebou? Ideš, helikopter, Mišo? Okej. Okay. Hej. Ja tu berem idem dole. Ho. Dole nie sú. Počkaj. Ať je Zora ma zaval. Na strednom po schodí bol. No, počkaj, musím si dať rýchlo snagbu. Hej. Pomponka. To ten kokot beží more. Hore ti ide, hore ti jeden. Chyba ich strnám. Kámo, máš zaujte pri sebe, ne? Koko, tá aim mám jak pán. Kámo, tá ja už som v piči, ťažko. Ideme, starý, ideme von. Vážne? Ideme už von. To pozor, lebo ich je tu milión. Ne, dávajte pozor. Čo je tá, čo je ten červený krúžok? Máme modrý krúžok. Neviem, ja mám take out agents. Musíte clearnúť. Píše. Clear the page of all again. A ty išiel ten... Až sa nebudú spawnovať, hej. Počkaj, ale agent išiel von. No vážne? Je agent. Tam je chlapec, beha tam takto. Treba ho chrániť či zastreliť? Nie, to je náš. A prečo beha sám? A ja viem, spýtaj sa. Jebe. Do auta chce ísť. Chlapec beží za vami. Tá neviem, Mišo, my stále nejdeme zatiaľ. Odneste ho, ne? On nesie nás také... Nejaký armored vehicle na parkovisku máte. Máte tam také vehicle? Padla ku tebe, nela. To je ko... To nemysl... Lá, akurát, ako sme už toto... Ty si spadol? Pozeraj, čo sa stalo. Ty si aký retard? Čak sa pozri, čo sa stalo. Ja som celý z porebríku, nech vyjebem tých pod nami. A sa pozri, čo sa stalo. Však... Čo nie? Nie. Kokot, možno. Nebude checkpoint. Dúfam, že hej. Jaj, ty ho čo spravil. Jaký slide dal. Ježiši Mária, to je kokot. Mišo? No? Ideme.
No vidíš, ja som vám to uľahčil. Prečo ty tam si, kurva? Ako neviem, no ja tu tak sedím a nemôžem ani zbraň. Ja však zober druhé auto, tamto moje. Pohode, dobre, mám, poď, ja mám zbraň. Nebereš? Zober si gun, poď. Ne? Mám zbraň, choďte. To nezatvoril dvere. Asi ja, neviem jak. Aj tak si myslím, že si si mal zobrať auto moje, ja, tamto brnené do piči, jak tam sedieť zadu, jak kokot. Ja si to myslím. Stelaj z gulometa. Nemaj čo, že príde, nevieš. Ole. Čo mi je sračou? Nezabudne, že ti tu C4-ku vedia v ruky odpaliť. Čo vám? To len ty nevieš. Helikoptera. Počkaj, ešte mám co štvorku. Mám granáty. Kde je helikoptera? Ďaleko tam, 1,6. Neboj sa vybuchnúť. Ináč sa zemko sa nakupovať, nie toto? Inventory. Ammo. Áno. Ja tak sedím hore v tom kanone, aké... To môžem tu srať tomu na hlavu, nie? Čo tu je vzadu. Hej. Kto tam sedí, Laco? Ja asi. Nie, ty si na korbe, ne? Ty? Nie. Ja som na korbe. Ja. Ja si ferujem. I am the driver. Yes, we hear it. Tak víš. To ty trubíš. Ďakujem. Jebem na to. Nechcete odnesť toho agenta sem? Bude to letadlo, či...
nech však dobrá. A jak je checkpoint, ne? Roman, do piči. Hej. Roman by bol stratený, keď by mal sám hrať hry. Počúvam, a sem ty, čo máš 20 level na hrať týho ter. Ona aj teraz je stratený aj s nami, takže to... A však ak ja nemám chodiť za mnou, potom otázka je, či ty máš vôbec originál level normálne. Bronz, pozri sa. No. Keď stratený si. No hej. A sa pozri, bronz 120 level. To bom. Ale to je taký ceznočný 128 level. Však ale... To sa nepočíta. Roman, si chcel peniaze, nie? Tak jak môžeš nahrať peniaze, keď nebude Lanco taký? To bol pre tebou zaujímavé celé on. Celové on. Že dostávaš to teda pár tisíc. Prečo mi píše teraz, si nejakú, to váš. Teraz nejakú novinku mi píše? Waiting for players. Si to váš, že to naschol tak, aby si bol hore, vieš. Tie oprednosti. Koľko hodín? Čo myslíš, na čo mi pomôže? Čo to nič? 22.40. Za to ti donesem srsa? Môžeš, hej. Čo môžeme dať jednu, skúsiť? Kto mi nespoje? Prečo? Len druhú ty. Niekoho to zaujíma. On sa pýtal prečo. Ježiš, loading simulator. To ešte musím zalakovať. Už viem, čo sa stane. Ty jak som... Ježak. A som sa nevidel, že si odlotil. Ktoré nedáva demi, že? Nedáva... To je somester, kurva. Čo si spravil? Však ma z policajti, nie? Si poslal Robo? Či Rolo? Čo chlapci, kedy sa chcete joinúť? Čo si nič neposlal do piči. Jaj, čiže všetci traja ste mali invite. Nemám nič, ty. Pošlám teraz.
Tu sa jebáva do piči. Ty zajebáva ti? To však vážne sme dostali, čak traja sme zastrelali. Ja. Ukazovalo im. Počkaj, kúpim si vestu. Nepočkám. Čo? Ty však nič nerobí, kľud. Myslím sa zosekol. Môžeš. Už je predposledný či posledný? Predposledný. Setup. Ale setup. Predposledný. Predposledný. Goofy. No a my sme naopak. Však zahraj čo chceš, čo? Čo je jedno. Čo sa robí, tam sa bude. Giffy. Tam má tričko, Giffy. Goofy. Tam s tým uprehlaskovaným Giffy. To s tým autom je svojte. Ja toto nejazdím, to je kokocina mi ťok. Idem ja. Get into the riot control van and make your way towards the location. These bad actors are trying to wipe out our culture. They stole some vital hard drives from my company and they're torching them. No ne, to ty, ty ideš Laco. Abo Rolo. Ja ne. Ja som vzadu. To je vedľa mňa. To sa je vzadu. Original, ja. To ide o tom? Láco. Aha. To nezatáča vôbec, kámo. Tá. Potom musíš prispôsobiť svoju jazdu povahe vozidla a vozovky. Pomohlo by mi, keby ste nejebali tú vodu ináč. Ja tak najmám. To strieľa Mišo. Nikol nejak má ruku. Ruka zalomená. 90 stupňov. Čo bolo? Čo za poradil? Dostane ban, Laci. Či vypol si si music? Nie, ja mám vypnutú music, kľudne, počúvajte hudbu. Mám sa vypnúť na nervy, čo pustil. Poď, uhasiť oheň. Dobre, skús nás dostať k dajakému dačomu, čo sa dá hasiť. Predpokladám, že to je dnuka v tej budove. Tu je auto, dodávka. Hori. Asi máme zobrať.
Treba ísť vnúka do toho auta a zachrániť nejaké files. Idem tam. Laco? Nedá sa to hasiť. Však uhasite to tlačku. Tá. Koľko to bude trvať? Neviem, do čo rozberem. Žma. Ďalšie hory, poďme ďalej. Môžeš byť taký retardovaný kokot. Tá. Len ticho je, jak postihnutý a pičoviny robí. Ešte aj ma hrdlo boli, keď rozprávam, tá ona má, potom kašlem. Musíš byť znaš v aute. Ruky na čo namáhaš? Jaké ruky? Takže hráš. Ale však to auto sa na piču vláda, ako vážne, bez randy. Nemôžem si dať ani GPS do piči. Poď za nami. Ja ťa ponavigujem. Poď tu, pôjdeme doprava, pôjdeme na diaľnicu. Čo naviguješ? Musí prísť do... Aspoň ja to tak mám, že waiting for you team. No však. Nezastaviš, hej, že by som nastúpil. Mišo, vieš po nich strieľať? Teoreticky, hej. Pusto. Ale nie v každom uhle. Sa im nebude šmykať. Ideš dlho po diaľnici, Laco. Zapni hukačky, ne? Nemá sa mi zda. Chodte tie auta pozrieť, či? Už je trece, ne? OK. Však dobre, ale tá si mohol tu už zobrať aj tam, teda. Chodte takto pozrieť file. Keď neprijete po mňa, zomriem. Haló? Kde máme ísť po teba? Mohol si ma tu počkať napríklad do piči. No, ja to ja som nevedel, že ty si vystúpil vonku. My sme sa práve že o tom rozprávali, že... Ty si zaregistroval, že on bol vonku? Zrobíme mačok, pôjde. Ako znova to...
Nemám slunce. Kebyže zapnem GTAčko, máte miesto? Že nie, ale to rozbudujme. Mišo? Pojdem s tebou vonku potom, dobre? Roman bude hasiť ďalej. Nehasím ja, či Laci. Dobre, tak uhasíme toto a ja pojdem s Veronom vonku. Čo najprv vyklúrujme? Však chápeš, pôjdem tam. Chlapci, nejde mi to, musíte uhasiť. Začko? Už ma ty brud. Laci? Ja to neviem vybrať, musíte vy. To neviem vyberať, ja som v inom týme. To je normálne. To, ja som si vybral ten druhý tým, nie Salvage. Neviem. More, čo sú nesmrteľní do piči. Dosť. Pozor, za vlakmi sú tu, kde mám predok auta. Medzi vlakmi sú ara. Je, nemôže nastúpiť cez tie isté dvere. Som. A nič ďalšie ani nejdem vonku, až keď sa uhasí, bo to nemá zmysel tam. To ani neviem vyberať. Bol? Spadlo. To čo bolo? Všetci sme to videli. Ale to zostalo jedno.
Veron a Roman vedia zbierať. Áno, ja som bol fajšiť, lebo by ma rozjebalo. Štyri. No a tam že životy tu. Však to stále bolo. Hej, som si nevšimol možno. Ďalšie. Pečko ešte. Chuj, to stávam hity do auta. Môžem ísť zbierať či ešte? To treba sa tu takde vysadiť. To nemusí. Shit, len kryče. Tá kámo, zdochnem. To koľko ich tu je? No ešte treba sa cover. Lebo s autom, ne? Po moje jednom vidíme. Poď sa predu. Myslím, že pojedete do auta. Tam Mišo vie zobrať nejak krabicu, Mišo. Nej, len však ja Mišo mám, a Roman ja mám, má zbierať a Roman je tnuka. Však lebo ja nebiem vonku, jak Dilino. Aha, tá Dilino, tá ostan sedieť, nuka Dilino. Ale jebe ti, už to si čo stá. Je, však celý čas som vonku. Ja som vonku bol, ale som zobral krvicu, že nuka je auta, načo biem vonku? To rozmýšľaš dokedy. Však som tu vonku a behám pre Boha, však ich tu není až toľko. Teraz není, by som vyklíroval, z auta. Aj. To koľko im treba more, že by zdochli. Musím ísť za autom, lebo taký som naštípaný, že až. Poď do auta už. Ďalšie čo od teba? Máme 6,5 minúty. Tak už zase mgečkom zjebem ten vrtulník. Musíš pilota zastreliť. Mgečkom už. Utobík v aute. Pozri, utopili sa. Ha, utočili sa. Si boha, 5 ich tu je, hej. Našekaj im do auta. A ideme za radom. Ja to vystúpim a nasadím naspäť do auta.
postupujem. Ty kaká, to je piči normálne toto. Môžem sa postaviť! Nevidel som, že aj ty si vystúpal, zaujím sa, že Roman vystúpi. No tá nie, len jeden bude zbierať, nie? Chod dobre, bečko Roman. Neho, mám mreža. Na čo v kuse strieľaš? Hunter? Again, loading simulator? No. Loading simulator, no. Je žal do 4. Nemá to. Nie. Čo nie? Nie. Kde chceš ísť, na čo? Ja pičem potom.
ešte kusný náš tam. Je mi nenky. Teraz ma načítalo, keď si odišiel. Hm? Načítalo ťa? Ja už som dve? OK. Stalo lepšie. Ideme, Sorus. Čau. Miňo chcel zahrať. Sam na serveri, hej. What can I help you with? Sometimes, don't you wish you had breaks on life? Mňa až teraz dalo do hry, ma naloadovalo, hej? Čo? Ja už naloaduje do hry, už po Alde 4. Ono. Teraz ma naloadovalo. Dobre. Som chcel vedieť, že či to má nekonečný loading, alebo... Mám teraz, či som na tom istom severi? No. Stihaj, ale nevidím ani Miša. Otvor telefón, pozri kontakty a keď vybereš jeho meno, tam máš highlight, vtedy hej,
Ja mám ani teba, ani jeho. Mišo, hráš? Hej. Mne neukazuje. Jak to, že ne? Neviem sa joinu, dám teba na láca, viem. Daj, prídem za vami. Však sa napojte na mňa, ne? Či? Však sa napojam. OK. Pojebaný agent, more mi vyvoláva, chápeš to? Ha. Neviem, no. Ej, bossy hrávate? Hej, hrávame. Čo? Respektíve hrávali sme. Teraz už tak nikto sa nemá na ten Rainbow. Staré loading mám. A ja. Toto nevytrimal, Láďo? Roman. Ha. Ja som tu. Ty kokota, nás nenapojí k tebe, chápeš? Ja vidím, jak chlapci zomierajú, začínajú Gang Wars, kto koho dal. But... som admin, hej, ja to vidím z hora všetko. Slabo ma je počuť, a už teraz lepšie. Ďaleko mikrofón som mal.
Už musí byť dobre. To ešte asi jedno, ale D4 dám. To fakt z hodiny normálne 20 minút. Mám loadingu sa. Ty koko, to mňa poje bez tých loadingu. Nie, ale D4 mi nejde. Ešte aj ALDF4 mi loaduje. Ja už neviem, či nejebem na to. Nemám na to nervy. Dobre, a dosť. Fakt mi loaduje ALDE4. Tak ideme do správcu úloh. Serus. Dobre, ideme. Čaute.